Tak pískáš? Urobíš? Urob. Kamoška. Kto bude papať? Teda to bol veľký kusisko. Niník. Kamoška ešte papa. Aj Ninka musí papať. Sadkaj si pekne, dobre, Bubu? Ale to není sadkaj si. Ešte si sadkaj, ešte trošku spapaj. Nini. Zum, zum. Papkaj. Nie, to si sadkaj, dole. Dole si sadkaj, Nini. Bubu. Kamoška sa už hrá, lebo už dopapala. Ninka musí dopapať a potom sa pôjde hrať. Dobre? A zasmej... Nini, a zasmej sa. Zasmej sa. Pôjde sa šmýkať, Ninka, ale zasmej sa ešte. Ukáž a rob.